V roku 2019 som od Pakšiho 50-ke dostal vkusné hodinky od slovenského výrobcu. Boli pekné a pri tej príležitosti som ho požiadal, že koľko by stálo 20 takýchto kusov aj s balením a gravírovaním. Po čase mi oznámil, že za 30 000 eur to vie zohnať. Nápad s hodinkami som ihneď zavrhol, lebo som nebol ochotný toľko za ne dať. Pakši mi ale povedal, že nech sa o to nestará, že on má na to sponzora a keď mu jedny také hodinky potom tiež dám, zabezpečím ich. To som odmietol. Vedel som, že by ich Pakši získal od Béma. Pakši mu som preto povedal, nech to na mňa neskúšajú. Povedal som mu, že nech odkáže Bémovi, že ja žiadne jeho milodary nepotrebujem. A nie, že by som si zadokumentoval korupciu vo vlastnej réžii. Pakši mohol brať od Béma peniaze a tváriť sa, že sú pre mňa. Keď sa so mnou Bém chcel stretnúť, vždy tam bol Pakši. Asi sa bál, že by sa ma sám Bém spýtal, či som spokojný s financiami, ktoré mi posielal. Boli tam aj ďalšie prípady, keď sa na mňa odvolávali aj iní. Brali peniaze od podnikateľov a tvrdili, že sú pre šéfa polície. Dokonca som osobne tlačil aj na šéfa finančnej jednotky Bernarda Slobodníka v kauzách podplácania, aby vyšetroval podobný prípad v Martine. V minulosti som vyhral spor s médiom. Tieto financie som všetky do posledného centa daroval na miesta, kde ich potrebovali. Časťou z nich som podporil výstavbu záhrady základnej umeleckej školy v Martine. Pani učiteľky ma pozvali krátko po jej dokončení, aby sa mi poďakovali. Ja ďakujem im za to, že sa na profesionálnej úrovni venujú našej mládeži. Ďalších 20 000 eur som už dal zo svojich ako pomoc rodinám obeti v Prešove, keď tam v roku 2019 výbuch plynu zničil panelový dom. Ak by som bol odkázaný na nejaké peniaze od Bémovcov alebo Pakšiovcov, tak by som si tieto peniaze nechal na svojom účte. Žiadam konfrontáciu so všetkými, ktorí o mne tvrdia, že som od nich bral peniaze, alebo som poskytoval nejaké výhody. Pred rokmi policajti mohli kupovať štátne byty od ministerstva vnútra. Keďže som bol celoživotný pendler a roky pôsobil v Bratislave, odlúčený od rodiny, rozhodol som sa túto možnosť využiť. S rezortom som sa dohodol na splátkach na 15 rokov, počas ktorých by bolo na byte záložné právo. Plánoval som ho zrekonštruovať, ale nakoniec som od toho upustil. Keď sa ma moji neprajníci snažili zdiskreditovať za každú cenu, tak vyťahovali tento môj byt ako super luxusnú nehnuteľnosť, ku ktorej som sa mal dostať len vďaka známostiam. Škoda, že som im nestihol urobiť súkromnú prehliadku, aby videli realitu. Keďže som ako prezident policajného zboru skončil a ja aj tak nie som mestský typ človeka, ťahá ma to do prírody, tak som sa rozhodol podľa zmluvy, že sa bytu vzdám. Rezort ho odo mňa odkúpil podľa toho, koľko som za neho zaplatil za posledných 6 rokov. Čoskoro tak bude pripravený pre nového nájomníka. Ja si naň budem spomínať ako na niečo, z čoho sa spravil cirkus pre nič. Teraz sa zamýšľam a kladiem si otázku, že keď ja som bol na policajnej inšpekcii v rokoch 2016 až 2017, kto vtedy bral tie peniaze za mňa? Kto vtedy dával pozor na Béma, aby nebol stíhaný, pretože ja na inšpekcii som nemohol dávať na neho pozor. A taktiež mi nejdu do hlavy sumy. Ja 30 000, Pakši 15
a Rehat, ktorý bol jeho nadriadený a ktorého neznášal, tak mu dával 1000 eur. Vytočila ma aj tá časť uznesenia, kde som mal ja Bakšimu povedať, že všetci okolo Béma zarábajú a ja z toho nemám nič, že ich musím vyťahovať zo sračiek. A Bém sa mal pýtať, či chcem paušal, na čo mu Bakši uviedol, že áno. Kto vymyslel teda ten paušal? Kto vymyslel tých 30 000? Popiera, sú to úplne sprostosti, nesmysly. Uvádzam, že ja som ich nikdy zo sračiek neťahal. Tak ako to kajúcnici robia, vždy sa udávajú vyššie články, ktoré sú nad nimi. Nikdy sa nedávajú tie nižšie.